V sobotu nás čakajú dva zápasy našej súťaže U11. Zrovna prídu najsilnejší súperi v tejto kategórii stred. Prvý zápas budeme hrať so Žilinou a druhý zápas s Levicami. Ja osobne sa ako tréner veľmi teším na tieto zápasy, lebo práve tieto dvaja súperi sú o tom, že kde sa my môžeme dostať a kde sa máme posúvať. Chalani, ako to vnímate vy, zápas Žilina a poďme so Žilinou, ako to vnímate? Bude to ťažký súper. Minule sme prehrali skoro o 50, takže máme čo robiť a dúfam, že máme nejakú šancu na výhru. Výhru. A s Levicami to ako vidíš? To isté, čo zažijem, že máme čo robiť a pracovať na tom, aby sme ich porazili. Uh-huh. Miško odohral proti obidvom súperom. Michal, ako to ty vnímaš? Ja to vnímam tak, že Žila je veľmi dobrý súper, má dobrú obranu, dobrý útok a je to veľmi dobrý tým. Levice taktiež a majú dobrú obranu aj dobrý útok. Uh-huh. A na koho si viacej dúfame, Alex? Na Levice. Michal? Na Žilinu. Na Žilinu? Ja si trúfam na obidvoch, takže my to nejako dáme v šatni dokopy, aby sme v obidvoch zápasoch reprezentovali klub, aby sme sa každou minútou na ihrisku niečo naučili a verím tomu, že aj rodičia nás prídu pozbudiť a že odohráme dva také zápasy, po ktorých či už vyhráme, alebo prehráme, ale nebudeme sa hanbiť za svoj výkon. Tak sme tomu pristupovali aj posledné 3 tréningové týždne.